Aj keď je čas prázdny na oddychu, práve v tomto období po mnoho rokov sa v Žarnovici stretávajú majstri v karate, teda tí, ktorí majú čierny pás a ktorí už predávajú svoje zručnosti iným. Môžem povedať, že už história je taká, že sme si pozývali majstrov z nášho blízkeho okolia, čiže Žiar nad Hronom, je tu Hliník nad Hronom. Stretávame sa na to, aby sme prešli ďalšie nové obdobia, aby sme si povedali, čo by sme zmenili počas tých našich nových súťaží, či sa nám podarí vôbec zorganizovať ďalšie súťaže v budúcom roku, sezóne, a samozrejme aj ide o tie tréningové metódy. Každý máme svojich pretekárov, ale tí pretekári spolu aj zápasia, stretávajú sa vlastne ako súperi na súťažiach. Aj tento rok sa zišla 20 karatistov telocvični strednej odbornej školy v Žarnovici. Dokonca prizvali medzi seba aj mladú generáciu, ktorá ešte len zbiera skúsenosti, a práve takéto stretnutie im pomôže v napredovaní. Každopádne mladí či starí vždy sa na sústredenie tešia. V podstate vymieňame si jednak tie skúsenosti ako tréneri, potom aj cvičenia, bo chodíme po rôznych seminárov, tak si odovzdávame tieto skúsenosti. Lebo stretávame sa síce aj na súťaži, ale na to tam nie je priestor, a toto je práve taká akcia, kde sa k tomuto môžeme dostať. Tak ideme do tých hĺbších detailov, čo normálne cez školský rok v podstate nestíhame rozdebatovať, a už to majstrovské umenie je vlastne o detailoch to karate. To znamená, tu doľaďujeme také tie nuansy jednotlivých škôl a jednotlivých seminárov, ktorý sme počas roka absolvovali, a tam vlastne ideme do takej hĺbky, čo je zase perfektne, napredujeme ako my karatisti, nielen ako my tréneri. Chodím sem pravidelne, už niekoľko rokov. A chodím sem veľmi rada, hlavne kvôli tomu, že si odovzdáme skúsenosti, naučím sa niečo nové od trénerov. V podstate mám možnosť vlastne sa popýtať, keď niečo potrebujem vedieť, nejakú techniku, niečo ma zaujíma, a zacvičíme si dobre. Sme dobrá partia, je to aj sranda, takže veľmi rada sem chodím každý rok. Samozrejme, po hodine oficiálneho cvičenia v telocvični sa sobotné dopoludnie prehúplo do tej neoficiálnej časti pri bazéne alebo priamo v bazéne, kde ale výmena skúseností ďalej pokračovala. Bývajú okrem toho ešte samozrejme nejaké semináre, ktoré každý sa môže dobrovoľne zúčastniť nejakých seminárov. Seminár je vlastne zase o tom, že sa stretne viac ľudí a odovzdávame si tie skúsenosti. V dnešnej dobe už máme, môžeme povedať, možnosti aj vycestovania priamo do kolísky karate Okinawa alebo aj to Japonsko. Čiže sú ľudia, ktorí tam vycestujú, potom sa vrátia a odovzdávame tie skúsenosti, odovzdávajú zase tým, ktorí tam boli.